Takže neviem, ak by som toto video mal začať svojimi slovami. A toto video točím iba z jednoho prostého dôvodu. Že pokiaľ ste verný fanúšik a pravidelne čekujete môj herný kanál, tak si ako môžete všimnúť, že dlhú dobu som nič nevydal. Ja si to v kľude idem. Ja vám to schválne aj prečítam, že kedy som naposledy vydal video na mojom hernom kanáli. Sorry. Vypni tú sračku, dobre. A všeobecne nebudem tu zahŕňať len tento kanál, na ktorý som vydal teraz toto video. Posledné video, ktoré vyšlo na Yellow Black Cube Studios pred 2 týždňami, to je ešte OK, ale všeobecne tak moc veľa toho som nevydával. Teraz som to ako uploadol filfovú prvú animáciu Tutut Meme, čo bolo naše dosť obľúbené drama. A je to doteraz obľúbené drama, pretože keď sme to natáčali, tak sme boli trošku, jak to povedať slušne, mrdnutí na hlavu. A zase na herný kanál som že nevydal video tiež 2 týždne, ale to bolo tak, že tu som vydával videá, ktoré som našiel v mojom počítači. Ale ako seriózne posledné video, ktoré bolo ako seriózne, neboli to nejaké joky alebo nejaké rýchlo videá, ktoré som našiel na počítači a išiel ich vydať ako ani som ich nevydával ako produkčné videá, ale no prvé video teda zarobilo 100 zhliadnutí, čo sa čudujem. No a môj narodinový speedrender, ktorý som robil pred mesiacom, to bolo moje posledné seriózne video. A čo sa stalo vlastne? Prečo som prestal robiť videá na môj herný kanál a raz za 100 ročie tam pustím nejaký stream, ktorý nemá soto zhliadnutie, však teraz tam mám môj posledný stream a skoro nič není zarobené z toho streamu. A všeobecne ako som nejak moc poslednú dobu nerobil nič. Reálne keď sa pozriem na svoje videá zo streamov, tak tu mám pred 10 mesiacmi prvý stream, pred 10 mesiacmi tu mám asi 6 streamov, tu mám pred 10 mesiacov. Potom som mal nejakých pár mesiacov pauzu. Potom Potom za pár mesiacov som vydal ďalšie 2 streamy, tuším aj po sebe, a to mal to byť horror stream s Herobrineom, lenže nejako ale nejak sa mi to nepodarilo, tá séria, a preto som ju zrušil. Malo to byť Minecraft Survival Horror séria s Herobrine módom. Potom pár mesiacov na to som vydal mesiac na to som vydal Need for Speed streamy a Stalcraft, čo je celkom fajná hra, ale teraz si ideme povedať, že jak to opravím, čo bude na tento kanál už ďalej vychádzať. Akože toto sú iba verejné streamy, čo som teraz hovoril, ja som tu streamoval extrémne veľa streamov, keď sa pozriem do štúdia, je tam veľmi veľa streamov zostávania map a tak ďalej, a tieto streamy sú už neoficiálne z daných dôvodov, že sme sa tam až trošku moc bavili o veciach, že čo do toho projektu pôjde, a konkrétne The House of Demon. A toto je ďalšia vec, o ktorej sa budeme za ďalšiu dobu baviť v chapter Yellow Black Cube Studios. No poďme sa pustiť teda do plného vysvetľovania, prečo nevychádzajú videá na môj herný kanál. Dôvod číslo 1 bolo
učenie do školy, aj keď skôr nedalo by sa to nazvať učenie, ale tak je to fajn, že som nenatáčal videa úprimne a ako... Áno, cez zimu som vydal extrémne veľa streamov a videí a myslím si, že tento rok bol všeobecne dosť môj úspešný, že ako na to, že som ako shit youtuber a stále sa učím nové veci, tak som sa ako dosť vyskočil ako hore. Reálne Yellow Black Cube Studios má za chvíľu už 60 odoberateľov a je to pre mňa radosť. A môj herný kanál z ničoho nič, len z takých 10 odoberateľov na 22 odoberateľov je neuveriteľný skok. Ja som sa jednoho dňa ako zobudil. Asi po hodine a pol sa idem pozrieť na YouTube. Čeknem na môj herný kanál, že čo sa deje a 22 odoberateľov, ako, tak som sa potešil, že ako super. Pár ľuďom som sa zapáčil s mojím kontentom. A všeobecne, ja neviem, čo mám hovoriť, som v strese. A sám neviem, čo mám povedať. No a... ako... Som za to vďačný, áno. A potom som teda na môj herný kanál prestal z ničoho nič natáčať pre nejakou dobou. Áno, vydával som pár videí, ale to boli také, že videá, že som ich našiel na mojom USBčku. Staré dobré highlighty. Staré dobré spomienky, ktoré sme ako narobili. A jeden ako render test, ktorý som robil, tak jeden experiment som tam vydal proste, lebo nevedel som, čo s tým mám robiť. Tak som to proste aspoň vydal, že nech dáčo. Určite si tu kladíte otázku. Budem niekedy ešte natáčať na tento kanál? Svojím spôsobom áno a svojím spôsobom nie. Tým áno chcem povedať to, že raz za čas tu dačo vydám, možno nejakú hru do budúcna. Toto leto plánujem ešte sa vrátiť k streamovaniu a plánujem, že budem streamovať Cry of Fear, pretože ma tá hra celkom ešte láka. Akurát musím prísť na to, jak preniesť z môjho starého notebooku savey do nového notebooku, ale to asi na to prídem. A že ktorý save to je, pretože ja tam mám pár saveov navyše. Séria My Summer Car už nemyslím si, že bude vychádzať niekedy. Mám tam teraz extrémne predohrané, akože fakt veľa toho som tam nahral v offscreene. Ale nemyslím si, že by som niečo vydával už ako My Summer Car. Áno, posledný diel vyšiel pred 7 mesiacmi a odvtedy už My Summer Car proste nepokračovalo. Neviem, sám som to prestal natáčať a... Tak. Horor streamy budú určite, možno aj s partou urobíme nejaké horor streamy. Minecraft videa budem raz za čas vydávať, ale nebudú, že teraz mám akože za celú zimu som stihol predtočiť veľmi veľa videí na tento kanál, ale nie som si istý, či to budem strihať. Či si nedám pauzu a tak. A finálna a posledná vec, prečo na herný kanál nevychádzajú žiadne videá, ale že fakt, že ani za boha nevydám žiadne video po dlhej dobe, je to, že som lazy boy, ale nie, ale že nevídu videá vôbec za to, že pracujem na animovanom seriáli, chápete? Proste Yellow Black Cube Studios je zamerané na mega projekty a animácie a minifilmy a roleplay. A kvôli tomuto som chcel... Au. Afta. No a Yellow Black Cube Studios tiež umiera a umrie. To mi verte, lebo vôbec nebudem nič vydávať na to, aby som sa sústredil na mega projekt.
teraz som zanimoval scénu 3 a je to so mnou, že amen. Ja som mŕtvý, zničený, demotivovaný a musím si dať proste minimálne týždeň alebo dva iba voľno. Proste voľno, chill, vymyslieť nápady, urobiť poriadny skript, vymysleť si animáciu a zároveň musím opraviť počítač, pretože teraz sa dostávame k záberu, že prečo moje videá zrazu, keď natáčam niečo ako s nahrávacím programom, sú také zasekané, broken, slabý bitrate a čo sa deje? No, deje sa tu to, že mám zlý disk a mám ešte teóriu, že možno sa aj niečo stalo s rámkou na mojom notebooku. Obidve veci sú vymeniteľné, ale trvalo by to minimálne deň alebo dva. Tento víkend premýšľame možno, že keď toto video točím, že by sme to robili, ale nedávam tomu nádej. Možno toto leto niekedy to spravíme a možno ani to nie, lebo sa nenájde čas na to. Lebo máme proste neustále aj rodinné záležitosti, chápete? Riešime dom, riešime tu bordel neustále, každý víkend tu je bordel u mňa doma. Takže tak. A vyjdú nejaké ešte... Takže čo plánujem vlastne vydávať na tento kanál? Herný. Toto leto určite budem streamovať Cry of Fear a budem asi určite aj strihať. Extrémne veľa strihať. Či to vôbec môj počítač ešte udrží, ale budem masívne veľa strihať videí. Pretože ako toto, čo som predtočil, pardon, tak ako je neuveriteľne veľa. Aj mňa to zničuje, že ako ty kokso. Toto som ako narobil na mojom kanáli, takéto videá. Toľko roboty. No nič, poďme sa pustiť do chapter 2. Čo sa deje z Yellow Black Cube Studios? Takže Yellow Black Cube Studios. No, Yellow Black Cube Studios. Teraz som tam vydal pár hodín dozadu nové video, tutut mím, čo naanimoval Filth. Je to ako jeho prvá fajná animácia. A poďme si prebrať všetky série, že čo bude vychádzať, aké série budú ešte sa opakovať na našom kanáli, ktoré som vydal. A jaké nové plánujem. Stone of Energy Minecraft Animation Series. Malo to byť miniséria, nemalo to byť ako veľký projekt a bude to malá séria. Teraz akože sa pokúšam obživiť tú sériu a znovu sa k nej vrátiť, lenže teraz mám tu chaos, že čo chcem urobiť. Stone of Energy chcem urobiť a vyčerpať sa tak, že už neurobím seriál, na ktorom pracujem. Alebo urobiť seriál, ale Stone of Energy už nikdy nevíde. Alebo potom vyjde, ale to bude že pekne za veľmi veľa rokov. A možno, že ani vtedy to Stone of Energy už nevydám. Tu je dôvod, prečo potrebujem animátorov a prečo som spustil nábor a teraz, že aj núdzové hľadanie ľudí bez akéhokoľvek skúšania, či sú dobrí animátori alebo artisti a tak. A všeobecne, že táto séria sa musí obživiť aspoň tak, že proste príde tým animátorov. Alebo mi pomôže tým animátorov s môjim seriálom a ja medzi tým ešte trošku budem raz za týždeň urobím nejakú scénu do Stone of Energy. A proste takto vydáme Stone of Energy 2 a 3 a zakončíme to proste trojkou finálnym zakončením projektu. A The House of Demon, roleplay séria na Yellow Black Cube Studios. Chceme sa trošku zasústrediť na roleplaye. A čo bude akože taký doplnkový content, kým nevidia animácia, vydám pár roleplayov raz za čas. Strihať to možno bude Miss P502 a neviem.
ako The House of Demon je je dobrá séria, lenže nemáme prostriedky na to, nevieme, jak to máme natočiť. A tu prichádza ten úraz, že nevieme, jak to máme do prdele natočiť. Pretože kvôli problémom s diskom nie som schopný v Minecrafte udržať ako shadery. Áno, môj počítač je výkonný, to je. On je mašina. Minecraft bez shaderov na 200 fps a s dobre optimalizovanými shaderami je schopný to vyšlapať na 60 fps, čo mi stačí. Mne to fakt stačí, ja nepotrebujem viac. Mne toto bohato stačí na môj content a na to, na čo ho potrebujem. Lenže to je problém ten disk a stabilita počítača. Ja možno keď budem robiť na toto lepšie video. Asi potom to budem točiť video, že čo sa deje s mojim počítačom na môj mobil. Budem robiť benchmarking, robil som testy, že čo sa deje s mojim počítačom a disk sa správa čudne a neviem, či aj ramky sú zlé. Takže The House of Demon áno, bude pokračovať, je tu 100% garantovanie, že tá séria bude pokračovať. Je to doplnkový roleplay content a doplnkový content bude pokračovať vždycky. Len tu je problém proste s tým, že môj počítač nespolupracuje. Behind the scenes, není to nejaký že seriál alebo nejaký projekt, ale behind the scenes áno, budú vychádzať, behind the scenes chcem vydávať, len proste zaberá to čas strihania a namiesto toho, aby som točil behind the scenes, môžeme urobiť ešte ďalšie 2 animácie. Ale behind the scenes rád vysvetľujem veci. Ja reálne keď vydám animáciu, premýšľam nad tým, urobím behind the scenes, je to motivujúce. Je to dobrý nápad urobiť. Ale väčšinou sa k tomu nedostanem, takže musíme to opraviť tým, že príde sem nejaký strihač, ktorý by robil len behind the scenes a keď budem robiť behind the scenes, on to zostrihá, on to porobí a ja len mám a ja proste môžem sa sústrediť na animácie. No nič, toto z tohto videa, toto je všetko, čo som chcel povedať, čo sa stalo s kanálmi a bude niečo vychádzať. Mimochodom, máme tu ešte bonusové kanály ako Yellow Black Cube Plus a Yellow Black Cube Games teraz sme pridali. Ale na Yellow Black Cube Games nebudem asi nič vydávať, neviem, možno, že to zmažem. Ale Yellow Black Cube Plus, čo bude Yellow Black Cube Plus? No, na Yellow Black Cube Plus budú možno vychádzať veci, ktoré sme zrušili a máme nejaké proste predanimované veci. Budem tam vydávať proste len pár veci. Nebudem tam toho veľa dávať. Budem tam dávať možno nejaké, ani to nie, tam vlastne nebudem dávať. No budem tam dávať fakt málo vecí. Dobre, tak toto je zatiaľ všetko, čo som chcel povedať. A jaká je teraz budúcnosť kanálu, vám idem povedať. Kam sa Yellow Black Cube Studios pohne a kam sa pohne aj môj osobný herný kanál a čo bude sa diať s tímom. Pravdepodobne zanedlho budeme robiť viac menej už roleplaye. Tieto roleplaye ale nebudú na štýl ako Roman, ale budeme to proste robiť na náš štýl a budeme to robiť kvalitne. Takže bude to polofilmové, takže budeme robiť aj 3D scénky do toho, keď bude potreba niečo ťažké urobiť klasicky cez Minecraft, urobíme to cez animáciu, to není problém. V kľude to môžem spraviť cez animáciu. No, vlastne tak. Takže, do budúcna plánujeme urobiť určite The House of Demon, Stone of Energy dokončiť a urobiť pár seriálov, ktoré ja plánujem. Ďalej po všetkých seriáloch už si plánujem sa cvičnúť na content jednoduchšieho štýlu, pokiaľ mi nepríde do hlavy nejaký ďalší super nápad s nejakým mega projektom, ktorý by som chcel spraviť. Samozrejme, ja sa nevzdávam animovania, ja budem vždy animovať, už len keď nebudem mať nápad na animáciu a neviem, dačo prianimujem, aby som vedel robiť. Možno začnem robiť content menšieho
namáhania, akože menej roboty a tak. No nič, toto je z tohto videa všetko. Dúfam, že ste pochopili tento oznam. Tí, čo ste ho nepochopili, tak sa strečte. A Yellow Black Cube Studios nekončí. Budeme pokračovať. Videá budú pokračovať a toto je môj oznam všeobecne, že čo sa dialo za poslednú dobu. Toto leto budem extrémne makať na videách a cez zimu ich budem iba vydávať. Toto je všetko, dámy a páni, ja som kaput, hlasivky mám kaput a mám bolečku pod jazykom, mám tam aftu, takže bolesti, ťažko sa rozpráva. Vy sa máte krásne a čau čau. Vlastne nie, moja tradícia, poviem čau čau a vlastne ešte nie, musím povedať niečo. Chcem povedať, že za rok plánujem na môj herný kanál už prestať robiť herný content a začať robiť mechanický content, lebo o rok si plánujem robiť vodičak na motorku, takže budem robiť videá s tou motorkou. A ja už sa extrémne teším na motorku, pretože to bude super content. OK, čaute.